Milá žena, veľmi srdečne ťa vítam v kurze Ži svoju krásu. Som šťastná, že si tu a rozhodla si sa posunúť starostlivo zo svoju tvár na novú úroveň práve so mnou. Som tu pre teba a túto 8-týždňovú transformačnú cestu podnikneme v úzkej spolupráci a vzájomnej podpore, aby si mohla užiť fantastické výsledky svojej práce a tak stelesniť najvyšší potenciál svojej vnútornej a vonkajšej krásy. Žiť svoju krásu. Čo je dôležité mať na pamäti skôr, než sa pustíme do kurzu? Kľúčové pre dosiahnutie želaných výsledkov je technika a správne prevedenie cviku. Preto prosím, skôr než sa staneš majsterkou daného cviku, cvič ho pred zrkadlom, tak aby si videla postoj svojho tela, ako aj pozorovala prácu svalov na tvári, ktoré daným cvikom aktivuješ. Ďalším dôležitým bodom je konzistentnosť v cvičení a jeho pravidelnosť. Ideálne výsledky dosiahneš, keď budeš cvičiť 2-krát denne. Ráno po prebudení, keď budeš aktivovať svoje svaly po noci a zároveň večer, keď ich budeš relaxovať a uvoľňovať z nich napätie, ktoré sa tam nahromadilo počas dňa. Ak však nestíhaš túto rutinu dodržiavať 2-krát denne, nerob si z toho starosti, môžeš po čase zaraďovať cvičenie, kedykoľvek si na ňo spomenieš. Či už cestuješ v aute, alebo pri upratovaní, malovaní, v záhrade, pri akékoľvek činnosti, ktorá tvoj deň sprevádza. O čo ťa chcem veľmi pekne poprosiť je, aby si spravila fotku pred svojou transformáciou. Ty sa pozeráš na seba každý deň a aj malé zmeny si nemusíš všimnúť. Tie ťa budú však motivovať v tom, aby si vo svojej rutine vydržala. Určite budeš chcieť zdieľať svoj pokrok so svojimi priateľmi, rodinou a ja budem veľmi poctená, keď budem môcť túto transformáciu oslavovať spolu s tebou. Čo je dôležité pri fotkách je, aby si ich robila z rovnakého uhla, za rovnakých svetelných podmienok, ak je to možné pri rovnakom výraze tváre. K čomu vás chcem veľmi podporiť je, aby ste zaradili tvárovú jogu do svojho bežného života. Pozvite k nej svojho partnera, svoje deti, kamarátky, kolegyne, bavte sa tvárovým cvičením, užívajte si túto cestu. A s týmto vás pozývam nahliadnúť do môjho sveta tvárovej jogy, do backstageu natáčania kurzu Ži svoju krásu. Poďte nahliadnúť. Ja sa na vás teším pri prvom videu.